Túto reláciu môžete sledovať ďaká mojim podporovateľom na portále Hero Hero. Za predplatné 5 eur mesačne získate videá v plnej dĺžke, predstihu, bez reklám aj v audioverzii. Staňte sa jedným z nich. Link nájdete v popise videa. Moj dnešným hostom je režisér a aktivista Nikita Slovak. Ahoj, vitaj. Ahoj, čau. Nikita, uh, ty si známy tým, že v podstate v každej dobe, kde si žil a bol si s tým režimom uh, nekomfortný, tak si proti nemu bojoval. Bojoval si proti komunizmu, a bojoval si proti Ficovmu režimu. A kedy si začal mať pocit, že musíš tak trochu bojovať, respektíve sa ozývať aj za tejto poslednej vlády? No, tak ono je to viacero takých tých nejakých príznakov, ktoré, ktoré haďu tieň, ako keby na ľudskú existenciu a na slobodu. Ja som mal pocit, ako pri tomto vlastne, pri tejto poslednej vláde, ktorá má mimochodom nielen mňa, ale veľa ľudí strašne sklávala, kedy sme čakali o to nejaké naozaj, že uvoľnenie, čakali sme niečo lepšie, čakali sme proste príjemnejšie časy. A mal som taký pocit, ako keď si maratonec a vlastne ti zazvonia okolo skôr a ty zrazu zistíš, že ešte musíš bežať ďalej. A vlastne mal som ten pocit pri Matovičovi, ktorý... Nejaký, ktorý uh, mám taký pocit, že uh, uprednostil sám seba a svoje riešenia a svoju kreativitu a svoje, svoje nejaké akože zameranie pre tým, čo vlastne potrebujú a chcú ľudia. To znamená, že on bol jeden z tých, takých, tých ľudí, ktorí nejakým spôsobom sa vždycky zamiešal do histórie a niečo, niečo, niečo sa pokazí. A vlastne <kým> prvýkrát asi sme zažili takýto, takýto vpád niečoho zvláštneho, tak jak... Uh, nečudujem sa, alebo však zober si, že vlastne Amerika je demokratická krajina s 200 ročnou demokraciou, prišiel nejaký Trump a vlastne zamiešal tie karty tak, že Amerika sa ledva do toho, z toho spamätáva. No a tu vlastne prišiel človeček z ktorý mal svoj vlastný vesmír, svoje vlastné myslenie, svojich vlastných kamarátov, svojich ľudí, ktorí ho podporovali až do toho trpkého konca a ktorý vlastne odvedol celú tú snahu všetkých tých ľudí o niečo lepšie, o niečo čistejšie a o niečo ako keby demokratickejšie. No a ja vlastne na to musím reagovať, pretože to je... Uh, ja som z tých umelcov, ktorí, majú, ktorí sú, ktorí vyrastajú ako keby s tým národom, ktorí sú odtiaľ. Ja som proste pouličný type, ktorý jednoducho sa ozve, keď sa mu zdá, že to, čo sa deje okolo neho, je hlúpe. A oni to všetci nejakým spôsobom zakrývali, všetci sa tvárili, že ten Matovič je OK, že, toto, že to prejde, že on sa upokojí a neviem čo. Ja som vedel, že tento typ ľudí sa proste nikdy neupokojí a vedel som, že toto nesmeruje k demokracii. Alebo, alebo že to smeruje k takej, ako keby, lázal by sa to Farská republika. OK, ale pamätáš si ešte ten moment, kedy si, dobre, boli nejaké voľby, tam bolo takéto nadšenie, napríklad Richard Culík písal status, hej, že teda mu fandí a bude teda hey. jeho pevnú oporou, vieme, kde, sú, kde, sú na tom, kde je tento vzťah na tom teraz. Kedy ty si od toho prvotného nadšenia toho, že sa tu zložila nejakým spôsobom hey. ústavná väčšina proti Ficovska, že prestalo ti to úplne hrať? No, tak mňa to nače prešla asi v tú volebnú noc. Lebo ja som nemal pocit, že toto môže nejakým spôsobom sa vyskladať dobre, že to môže dopadnúť dobre. Samozrejme, že som bol ticho a nechával som tých klasických 100 dní alebo koľko a, a neozýval som sa. Ale vlastne... Ono to prišlo tak náraz vlastne nejako, akože prišla táto obleva a mne sa zdá, že hneď potom vlastne prišiel COVID. Ja neviem, či si to dobre pamätám, ale ale zároveň s tým už prišli strašne zlé skúsenosti. E, aj sme kedysi vlastne o tom robili spolu podcast o tom, ako, ako reagovala tá vládnúca skupina alebo tí ľudia, ktorí vládli, ako reagovali na umelcov. To znamená, že veľmi skoro som prišiel na to, že to sú ľudia, ktorí, ktorí napríklad kultúra nebaví, ktorí ju vyslovene nechcú, ktorí nerozumejú a my sme boli zrazu takéto nechcené nejaké koleso návoze voze úplne ani nie, že 5. alebo 6. Čiže ale... vy ste to pocitili ako jedný z prvých. To no my, my sme umelcov. to pocitili okamžite prvý. A druhá vec bola tá, že vlastne nepačilo sa mi a to doteraz ma to vytača, to zahravanie sa s ľuďmi. Všetky tie oznamovania, všetky tie e, brutálne, akože ohlasené zmeny, neviem čo, to ako vlastne my sme sedeli pred tým televízorom pribitý a do toho nám Matovič dirigoval vlastne nejaké viedenskej filarmólii, že čo sa bude diať, do toho ja som to videl, že vlastne všetci tí, tí zdravotníci a všetci tí znalci a neviem, kto všetko a odborníci a tak jednoducho prikyvovali, potom raz boli svadby, raz neboli svadby, potom boli zavreté fitka, lebo však svalnačikovia, počkajte, potom boli nejaké problémy s dopravcami, potom sa začali diať tie hrozné veci s tými, s sputnikmi, čo je podľa mňa akože už teda aj vrchol. OK, ale už ako keby vtedy si ty videl v Matovičovi, keď hovorí, že je to nejaký dirigent filharmónie, už vtedy si v ňom videl takého nejakého malého diktátora, alebo minimálne niekoho takého, ktorý je posadnutý pozornosťou voči svojej osobe? No ono, možno ja neviem. Ja sa nevyznam v týchto, v diagnozách sa nevyznam. Ja neviem, čo to je, že akože keď niekto je sebestredný, ale že totálne. Ale videl som človeka, ktorý, ktorý strašne stále chce byť v pozícii toho v strede, ktorý stále chce, aby sa o ňom hovorilo. Nezdá sa by, by byť normálne, aby niekto si fotil raňajky, aby sa niekto fotil, ako ostrihalo, alebo detsko vlastné, alebo čo. A tak tomu sa hovorí influencer, nie? No influencer, ale tak... Aj tie influencer je taký divný, že ja mám napríklad jednu kamarátku, herečku, veľmi, veľmi akože zlátu, milú babu, populárnu, neviem čo, všetko do toho. Rusi napadli Ukrajinu a ona na druhej propagovala nejaký šampón na vlasy. A ja som si vtedy povedal, že kam ťa to influencerstvo môže zaviesť, že ty vlastne niečo sa udeje, akože úplne že dejidle, že zabíjajú tam ľudia a tak a ty tam stojíš tým šampónom a hovoríš, že toto, s týmto máš dobré skúsenosti. Takže to je, to je a, on bol človek, ktorý odvádzal pozornosť, ktorý jednoducho, namiesto toho, aby sa tu čistilo, aby sa túto strašné dedinstvo, ktoré vlastne si ťaháme od, od nejakého 89. spolu, namiesto toho, toho, takého toho neporiadku, ktorý nám nechali naši otcovia zakladatelia, vlastne a, a tí demokrati, všetky tie zmluvy, všetky tie, ja čo, veci, všetky tie záliebale, školstva a proste všetko toto, že jednoducho sa nič neriešilo a všetko, všetko sa tu akože točilo vlastne podľa tohto človeka. A mne to prišlo ako dva a pol strateného roka, že sa vlastne nič ako keby riadne nerieši. Ďalšia vec hovorím, že toto, ten spútnik je pre mňa, akože to bola posledná kvapka, pretože v geopolitickej situácii, kedy vlastne všetci vedeli, že to Rusko nejaký spôsob do tej Ukrajiny vstúpi, že jednoducho, že a, a že vlastne vyvolali všetky tie krízy, že skupili tie zásobníky plynu po svete a, a dvíhali sa tie celý, tak on išiel do Ruska a od nejakého Kirila si vyprosil tekutinu, o ktorej nikto už nevedel proste vec, ku ktorej ku bežne máš ku takejto nejakej v 160 tisíc strán dokumentácia. Toto bolo, ja neviem čo, Ival Ivanovič niečo zamiešal s Bakulov v nejakom súde a toto sem doniesli. Ja som si hovoril, že kto toto vlastne zaplatí. A každý ten súd bol iný v, Áno, v tých iných krajinách. iná šarža išla do Indie. Tak, a teraz, na... teraz, vlastne na základe ale výsledkov to fungovalo. V Indii, v Indii, namiesto tých desiatok tisíc ľudí, nejakých tisíc vojačikov to to akože na sebe vyskúšalo do toho, do toho, tá vec, na ktorú som teda, že mimoriadne citlivý a to je úražanie ľudí. Vlastne to, že úrazil e, šéfku Šúklu, hej, to je, že úrazil vlastne niekoľkokrát prezidentku a podobne. Ako, ja by som nechcel teraz, že vyzerám, že, že, zúrim na toho Matoviča, ale pravda je, že vytočila brutálne ako človeka, ktorý si myslí, že nikto nemá právo vládnuť. Ako všetko to sa tu má, ja tieto kraje v kooperácii nejakej. Hmm. A on to, on to prekročil túto hranicu. No a vtedy niekedy v tom čase okolo toho Sputnika, myslím, ste s Dorotou Dvotovou založili tá iniciatívu Dokončíme to. To neviem, či to bol úplne ten prvotný protest, kde ste vlastne vyzývali za očkovanie, mm. alebo či to bolo len e, toho nejakou integrálnou súčasťou, ale na druhú stranu, teraz sa tak spätne pýtam, že... Tej vláde sa dá vyčítať naozaj veľa vecí, ale určite sa aj nedá vyčítať nejaké to prozápadné smerovanie mimo teda tohto to je, extempore to je, so sputnikom, ale aj napríklad podpora očkovania. Že, uh, <coughs> prečo musel ešte občianský sektor uh, nejakým spôsobom podporovať očkovanie? No, tak samozrejme, kvôli tomu, a zase sme pri Tomátovičovi. Ja keby som bol predseda vlády v tejto situácii, tak ide prvý pred kameru a dám si to pichnúť. A, a tak poved... dostal to vla, uh, Vladimír Krčmery, myslím, to je asi uh. lepšia reklama než, než, než Matovič, ktorý už tedy mal obrovskú nedôveru. Je to, je to psia povinnosť každého politika, ktorý začal urobiť to prvý. Tak ako to spravila prezidentka, tak, tak to vlastne mal urobiť on a on s tým jeho zvláštnym podívodným úspevom, kde je teda akože nejaký intelekt, on sa vždycky sa vyhýbal akože k tomu vyjadroval, že kedy si to konečne dá pichnúť. A druhá vec bola tá, že vlastne vtedy to jednoducho tá dôvera v nejakú vládu alebo niečo, to, že, že, že tento autobus nevedie slepý šofér, sa vtedy sa vlastne tá dôvera stratila. Na tých jednotlivých krokoch, ktoré, vieš, ktoré boli takéto všelijaké. No a druhá vec bola to, že ja som to videla vlastné oči. Hovoril som si, že samozrejme, že by sme niečo si mali robiť, a ja som točil dokument. Vlastne my sme boli prvý filmový štáb, ten, ktorý, dokument bol, ktorý bol v covidovej časti nevocnice v Čaci, kde to bolo teda až najhoršie. A bolo to strašné. Ako ja by som to prijal tým ľuďom, tým antivaxerom, byť v tej, v tej uniforme, v tej nejakej tej kukle, či čo to je, v tom skafandri a báca. A my sme tam robili rozhovory s ľuďmi, s antivaxermi, ktorí boli už tesne pred smrťou a ktorí hovorili, že chcem tú vakcínu. A ľudia a tí doktori im hovorili, že už teraz sa s tým nič nedá robiť. A my sme naozaj tam videli ľudí zobrať a podobne, akože lejí to príjemný pohľad a my sme, my sme boli vystrašili a hovorili sme si, že môže to skončiť takto. Nakonec, nakonec to skončilo zle. Však tu zobralo, tá nadúmrtnosť bola 25 tisíc ľudí. To keby sa urobila jedna hviezdička alebo jedna sviečka za každého na námestí, tak to Tak ako pálil Igor Matovič ešte pred voľbami za tých neviem či 5000 zbytočných umrtí, tak to vystúpalo niekoľko následne. A neviem či si ty vtedy pálil, až bol minister zdravotníctva, bol Krajčí, ktorý vlastne sa preslavil tou svojou epizódou, kde rozprával o tom, že Boh má so Slovenskom dobrý plán a všetky proste takéto tie... Tie, čo by si čakal tie razlé kroky od toho, toho štátnika, od, od toho ministra, ktorý je v tej chvíli lodivot, tá lovca kývať a ten minister zdravotníctva musí byť pevný, silný chlap, ktorý rozkazuje. Ja viem, že tam išlo no. o to, že uh, potom na nejakej tej no. vláde v decembri, uh, vlastne, že on sa rozplakal, keď, oh no, keď oh no, nebol, oh no. nebol lockdown, takže no. toto bola tá jeho, tá jeho odpoveď. Vieš, jednoducho tí ľudia mali veľkú dejinú šancu, ktorá sa nebude opakovať. Už to takto ľahko nikdy nepôjde. Ten Matovič sa dostal ku moci zázrakov a už ten zázrak druhýkrát nepríde. Už teraz môže chodiť počiatkové vily, zájať kdekade a ja neviem čo. A môže si tam, ja neviem, sa modliť alebo čo. Už nepríde ten zázrak a už to nebude takto. A zrazu to všetko zosílilo. Všetky tie, vieš, tie, tie síly, ja neviem čo nazvať to síly zla alebo čo, alebo tie obete hybridnej vojny. Ty už sú proste výrastli, aké... Ja viem, o tom si hovoril už aj v inom rozhovore, že, proste, že tu máme nejaké obete hybridnej vojny, ktoré dnes nám zabezpečujú v podstate najhoršie štatistiky v rámci ano. Európskej únie, čo sa týka aj toho, kto je zodpovedný za tento konflikt, aj pomoci voči ukrajinským utečencom. Prečo máš pocit, že práve na Slovensku sa im tak darí? Lebo my tu máme skúsenosť so sovietským zväzom, ktorý nás teda prišiel oslobodiť, Uh, máme tu skúsenosti aj s Červenou armádou, teda dobre, bolo tam oslobodenie od nacizmu, ale potom ako si zabudli uh, nás nechať istou slobodnou ne. cestou. Uh, prečo, prečo tu sa im tak darí? To je problém dejepisu. To je problém dejepisu a vyučovania dejepisu. Ja som chodil do školy v nejakých 80. rokoch a v živote som sa aj dozvedel, že Pakt Molotov, Ribbentrop, zlebal to, že Sovietsky zväz napadol Polsko. 1. septembra, a, teda pardon, 17. septembra a Nemci 1. septembra. Neučil som sa o Katinskom lese. Nevedel som, že napríklad... Kde, kde teda uh, Ru Rusi alebo sovietský zväz vyvraždil Poliakov? 25 tisíc polských dôstojníkov a kniazov. Druhá vec je, že nevedel som o tom vlastne, že Interhelpo, ktoré v so okolí okolstí išlo zožilili, tá výprava prvá, Odkiaľ som ja, že 50 tisíc ľudí, ktorí tam prišli, skončili, takže ich obrali o majetok v tom Sovjetskom zveze, že skončili v gulagoch, že vlastne po vojne odvlekli odtiaľto ľudí a že vlastne monster procesy, ktoré tu boli, ten proces, kde bol Slánsky, Geminder, Frejka a celá tá kvázi, že židovská, <coughs> židovská posadka, že vlastne že za tým všetkým stáli Rusi. A ďalšia vec bola to, že, že vlastne u nás došlo k nejakému podivodnému zmieru medzi komunistami a touto hlíkovou gardou. Keď si vezmeš napríklad, že celá slovenská katolická moderna boli vlastne ľudia gardisti alebo, alebo ja neviem, ľudodrejov, um, arizátor, hej, ten ano, ale, ale... Uh, gardista. Áno, ale to sa tu deje, tak mám pocit kontinuálne, že, a, že aj nežná revolúcia bola naozaj nežná vo, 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 voči komunizmom, aj možno táto vláda bola nakoniec nežná svojím spôsobom voči tým, na ktorých predtým utočili. Vieš, že možno to hey. máme tak v krvi, že nejakým spôsobom nechceme ísť do niečoho až príliš tvrdo. A čo bolo, bolo a... No, a pokiaľ sa nevysporiadame s týmito vecami, tak jednoducho nemám ako ísť ďalej. To vždycky sa chodíš takové ako bludlou krvu. Kruhu. Zobe si napríklad, ja dáviem, hlinka. Linka mal 13 nevaželských detí, bol to človek, ktorý si rád vypil, bol škrieplý, veľmi bohatý, o tie deti sa aj staral. Dneska je tu, je tu Boris Kolár, hej? Že vlastne, že každý, kto bol kedy v minulosti, si tu našiel nejakého pokračovateľa a stále blúdime v nejakom kruhu. Že stále tu nie je nejaká, neexistuje tu morálka, neexistuje tu niečo, niečo proste pevné, nejaký mantinel. Neexistuje tu verejná menka, tá sa mení z dňa na deň. Neexistuje tu žiadny pevný bod. Existuje tu rešpekt, úcta k vzdelaniu. To je, akú budeš mať úctu k vzdelaniu, keď si môžeš kúpiť diplom za pár šupov, akože z každej školy. Že tu máš školy, ktoré vyslovene vznikli ako, ako ja neviem, obchodné centrum, hej. Že, že ja neviem, Piťo a títo mafiáni, že si porobili, že sú to dneska právnici, akože to je... Nemôže, k čomu tu budeš veriť? Preto sa môže stať, že napríklad na sociálnej sieti čo som na vlastné oči videl, dezovať a píše profesorovi, že doštuduj si to. Veš, lebo sa strátila akákoľvek úcta. Dobre. Keď si zoberieme ten vývoj ďalej, ako pokračoval, tak tam v tom už bola zahrnutá vlastne aj SAS, ktorá dostala teda Igora Matoviča najskôr z postu premiéra, potom z postu ministra financí a nakoniec aj položila tú vládu. A bolo to podľa teba správne rozhodnutie? No, tak vieš... O, oni menili Ova názory toho, asi, asi 4-5 krát otočili ten smer. Nikdy to nie je príjemné odstúpiť z funkcií. Hej, ľudia platia, ja neviem čo, platia hypotéky. Hej, viem, že napríklad e, sú, boli tam ľudia, ktorí založili si rodiny ja ale čo všetko. Hej. A teraz im povedzme chvíli, že my odstúpime z vlády, vy všetci ostanete bez roboty, tí, čo boli štátni tajomníci a tak sa vrátia do parlamentu a tí, čo boli v parlamente, tí sú vlastne de facto Hej. Takže určite to nie je pre žiadneho šéfa strany, to nie je medlí za toto a nikto to nechce. Akurát, že ono to dostalo už, už sa podľa mňa do takej vývrtky a dostalo sa to do toho, že, že už ten, že už to niekto nejaký spôsobom musel zastaviť. A, a možno sa to stalo aj, aj, aj prieskoro. Vieš? Ľudia si hovorili, že akým právom šesť strana so 6% si diktuje, čo chce. Ten e, Matovič ešte a to Olano malo vtedy tých svojich verlých, tých proste aj tých e, speed e, doktorov na tých akože, sociálnych sieťach a tak. Ale, ale, proste tí ľudia, tých 24, či koľko tam bolo tých ľudí z toho klubu SAS, tak tí v podstate boli veľmi pevní a veľmi, veľmi silo to vydržali. Ja, dokonca, ako poznám Sulika, akože on bol, vždycky býval dosť, ako keby popudlý človek a tak, a sám vieš, že koľko on vydržal. Jak, jak, to začalo s tými haluškami, jak hovoril, že Igorenko, dokázali sme to teraz ideme budovať a tak. A zrazu, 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 to proste zrazu bol debil, zrazu nevedel počítať, zrazu... Dobre, len, sa... počkaj, teraz sa prepáž, teraz sa trošku zastavím. Neviem, či si pamätáš, aspoň pre mňa, taký ten základ uh, toho ich sporu bolo, keď vlastne počas Veľkej noci bol nejaký spôsobom medzi príkaz, okresmi a príkaz, že teda majú policajti, to bol ešte myslím vtedy policajný prezident pán Lučanský, hej. ktorý sa voči tomu ohradzoval, že teda ako to on mal robiť, že to počul niekde na tlačovke hej. Hej, a, a tak proste tak podľa toho to robil, že teda sa kontrolovali auta medzi hej. okresmi, čo spôsobovalo obrovské zapchy. No a Richard Sulík v podstate v tomto momente podril ako keby uh, tú vládu, hej. Hej, že nebol to nejaký opozičný Jasne. poslanec, že e, mohol vtedy byť ticho, mohol sa k tomu neskôr... Vie, vieš, že ako keby tak verejne proste je to človek, ktorý si povie to, čo chce Hej. a nehrá vždy úplne týmovo. No, ja by som povedal, že sú tu aj príklady toho politického spojenestva alebo tej spolupráce. Jednú reprezentovali sme rodina, ktorý vlastne si išiel za svojím. Hej, jednoducho... To je ten model, že idem do, do politiky robiť biznis a držím sa toho. Ne, ne, nemám prečo sa hádať, pretože je mi to jedno. Vieš? Nemáš, nejaký, nemáš nejaký názor na nič, v podstate stále ti to je ako keby všetko jedno. Pomáhaš, Až... hlavne pomáhaš. No. Jasné. <laughs> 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 hey, pomáhaš úplne. A, a, a nemáš prečo sa zastaviť, nemáš prečo ty nejakým spôsobom povedať, že tak a dosť. Pretože ti to je naozaj, že fúk tvoja misia je obmedzená na to, aby si zarobil v tej chvíli čokoľvek, aby si nejakým spôsobom zvládol teda aj tú bandu akože katolibancov, ktorú ťaháš so sebou, tých všetkých tých členov, tých všetkých Ordo Juris a neviem koľko je tých vieš, siekt náboženských. Posledného križiaka. No, kto no, to? A, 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 je ti to jedno. A potom je, potom je, druhý, druhý ako keby názor a to je to, že vlastne ten liberálnejší, Kedy ja neviem, či nie je aj náhodou povinnosťou liberála povedať, že tak ale toto sa nie, pretože ty keď dáš zo 4 nevykonateľné príkazy, skús akože zastaviť všetky auta, skús zastaviť všetky akože a uvidíš koľko. Ja som teda bol, o mne hovorili, že som uh, ten predátor očkovací, hej, pretože ja som za to, aby sa ľudia očkovali, zdá sa mi to byť veľmi jednoduchý vzorec. Videl som človeka s uh, Nobelou Nobelovou cenou, ktorý hovoril o tom, že to je ani, ani nemám prečo o tom rozmýšľať. Bum, dám sa naočkovať, pretože e, jednoducho je nejaká štatistika, ktorá ti hovorí, že keď z 5 miliónov sa 4 majú problém alebo 4 zomrú, tak ešte stále je to výhodnejšie, ako byť chorý na COVID. No a samozrejme, že hm, teraz je, ja vôbec nehovorím, že sú je bez víny alebo čo... tej strane ja vyčítam strašne veľa vecí, ale nie je toto. Ja im vyčítam skôr také veci, že... Že sa nestarali príliš o ľudské práva, proste toto, že zanedbali tú liberálnu agendu, ktorú tí liberáli majú mať, pretože však libera je od slova sloboda. Ale čo sa týka tohto, tak... Vieš, strašne veľa veci skončilo ako fráška. Ja si doteraz, keby som niekedy robil komédiu, tak urobím komédiu o tom, ako Matovič bol odovzdať tú... Uh, demisiu? demisiu v paláci. Ja, keď si, akože, už to, že zober si, že ideš podať demisiu a máš na uchu telefón. A teraz tu hovoríš, pán áno, Zlatko, hej, povieš čo, polenú papriku. No, a teraz ty ideš odovzdať akože demisiu, pritom telefonuješ, ten špáček to prebere a ty mu ju vytrhneš a povieš si to rozmysel. Ale v parlamente čaká niekoľko desiatok ľudí na to, aby odhlasovali teda dôveru alebo nedôveru vláde. A ty teraz akože tým, že nech sa ti povie do telefónu, ja neviem, kto to bol. Hej, ale niekto ti povie, že jo, Igorko, že ty musíš tam ostať, lebo ty si hrdina. Bojovníci no, sa pred mafiou neskláňajú? Či no, čo, čo to čo, niečo To, také? akože, podľa mňa dve veci, dve veci ostanú po tejto vláde navždycky a to je jedna tá demisia a druhá, jak Romana Tabak dala Uh, kyticu pred popolník. Uh, Myslíš, že tieto veci, aby ja som vedel desiatky ďalších, <laughs> či už aj Romana Tabak naozaj tam boli. Ale vieš, ako keď prídeš položiť majstrovi la, lasicovi kvety pred, do divadla a pomýliš si vchod do hotela s divadlom a dáš kvety, so sviečkou pred popolník. Tak akože to budú také dve veci. Ako... A druhá vec, tie, všetky tie strašné hádky, to úražanie, ako, uh, vieš, ja si myslím, že takýto človek, akože politik, by mal mať sebe istú dávku lezišnosti. istú dávku takého toho myslenia do budúcnosti, isté, istú dávku zodpovednosti pred históriou, vieš. Napríklad ja doteraz nezabudnem Smerakom a hlavne tomu typkovi, ktorý bol kancelár na hrade, ktorí dali zaliať keltské pamiatky do betonu. Však tie pamiatky majú väčšiu váhu, ako majú tie mizerné životiky, 50-60 ročné, to sú pamiatky, ktoré patria z, tejto, z tomuto svetu. Veš A teraz si zober, aby ty si zarobil nejaké peniaze, tak zálež Bajne karnum tum, čo hovorí archeológovia, že to je, že tá pevnosť bojov, legendárna kelská, že bola tam na hrade. A oni si to spravili garaže. Vieš, že, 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 ja som zvedavý, kedy sa naučia slovenskí politici pocitovať zodpovednosť pred históriou. To je strašne dôležitá vec. Pokiaľ to nemáš, nemáš čo robiť v politike. Dobre, uh, ty hovoríš ale, že Saske toto nevyčítaš, uh, že proste nejakým spôsobom... Ako spôsob... keby tento pad vlády, jasne, že som na nich zúril, jasne, že som im posielal SMS-ky, jasne, že som... Ako že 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 to Nenavidel každého z nich, ne ex post, akože, nech som sa do toho nemontoval, ale, ale zúril som, samozrejme. Ale keď si to tak späťne necháš pre zlavo, tak si povieš, že toto bola jediná cesta, lebo za pol roka už by sme sa tu zabíjali sekerami. A za pol roka by sa platilo, by už bolo, že 500 eur za, za hlas vo voľbách a už by sme to tu akože vydrancovali všetko, vieš. Po nás potopa, jednoducho to by bolo za pol roka. Hej, len oni zaplatili veľkú cenu aj politickú, ne... Tie preferencie oni mali nad 10%, ano, a naozaj, naozaj sa im darilo ano. v podstate byť takouto opozíciou v rámci koalície. Nebola to opäť ukázka nejakého amaterizmu politického. Ktorý politik odíde z vlády, ktorá mu prináša percenta? Takže naozaj si myslí, že ten Richard Sulík, lebo on sa v iných veciach teda nejaví mm. úplne štátnický, zoberme si jeho viedrenia, čo sa týka aj nejakých spolustraníkov, čo sa týka nejakých sociálnych vecí, hej, hej to im otrieskávali. Zoberme si uh, Sulíkové vyjadrenia o Rusku, zoberme si jeho, jeho osobnú históriu, ja, tie ja. rôzne stretnutia s, so závadovými osobami a že akurát v tento moment uh, sa on zachová ako štátnik? No, tak um... a, a zoberie na seba tú ťarchu toho pádu preferencií no. a tej, a tej, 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 tej nenávisti a no. aj ča v obrovskej časti aj jeho voličov? Ja som, ako to asi vie každý, že niekoľkokrát ja som spolupracoval s SAS aj na, na tých eurovoľbách a tak. A my sme sa zoznámili takým spôsobom, že on povedal, že by chcel, aby som ja s nimi spolupracoval. Ja som povedal, že OK, mám dve otázky, odkiaľ máš peniaze. A druhá otázka je, že kto je v pozadí, ako keby tieto strále, hej. Tým, že vlastne, že by vysvetlil, odkiaľ má peniaze, že jednoducho, že predal fax kopy a neviem čo. A druhá vec, že tí ľudia naozaj, ako teraz toto by, jednu vec by som oddelil. Oddelil by, oddelil by som takú tú nejakú teamwork alebo teamový duch tej strany toho SAS, ktorí sú spolali ako hodinky, ktorí sú naozaj odborníci, kde je Eugen Rusica, kde je, kde je, a Aničky Zemanovej po neviem koho, ktorý každý vie, čo robí To svojom. A potom je ten Richard, ktorý jednoducho Hmm. ktorý jednoducho ako, ako p, proste to riadi, hej. Je na jeho naviazaných 3-4% určite z tej, tej, strany a týchto hlasov, aj kvôli tomu, že on čo kedy povedal, tak to urobil. Teraz ja nehovorím naozaj, ako, že tieto veci o tej uh, politike. Ja, ja, som bol vždycky proti Rusky a vždycky som vedel o tom, že sú tu nejaký, že tu je hybridná vojna, že Rusi pchajú sem strašné peniaze, aby to tu nejakým spôsobom zmanipulovali, čo on nechcel vidieť. Ale zober si zase na druhej strane že on prišiel z Nemecka, kde vlastne kde vlastne živo spolupracovali s, s rúskom. Nem, nem, Nemci mali ambíciu rusko civilizovať, dať im zarobiť. vender durch Handel, či ak sa Áno, presne, tak že oni to, to oni chceli ich chceli ch Uplatiť. kultivovať. Na by sa to upať. Chceli s nimi mať dobrý biznis od samozrejme od Helmuta Kola, ktorý je taký trošku ako keby kolaborant a až po Merkelovu, ktorá takisto chcela, akože, aby, aby mali dobrý biznis. Hej? Aby si tí Rusi mali lepšie jedlo, le, le, lepšie príbory, lepšie auta, ale čo všetko. Nevyšlo to, pretože Rusko je krajina, kde to všetko ukradne 10% alebo 5% ľudí a tí ostatní sú vždycky žobraci. Hej? Ale, ale toto sa, to, ja nezazlievam mu. Toto, že prišiel proste s týmto názorom. Na druhej strane, akože, myslím si, že mu to veľmi dlho trvalo, kým sa zorientoval a, a, myslím si, že dlho nebol nositeľ tej, aj to s tým krímom a podobne, ale tak nakoniec vieš, každý, každý človek je tvor omilný, ale na druhej strane to SAS je spolahlivá, nejakým spôsobom funguje sa strana, ktorá, ktorá, z tej koalícii v každej sa zíde. Vieš, to lehý ako napríklad hovorí sa, že trikrát povalili vládu alebo čo. Ja som videl SMS-ku, ktorú poslala Radičova Sulikovi deň pred hlasovaním v noci, kedy mu napísal, že nebude spojený ten euroval z dôverom vlády, že zhlasovali. že jednoducho mali byť profesionálnejší, nemali prísť, nemali sa prezentovať, neviem čo všetko, už je teraz o tom neskoro hovoriť. To, že povalili túto vládu... V ďalšej časti rozhovoru uvidíte. Veču trápno som kvôli čomu, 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 že keby som ja takúto vec urobil, hej, že by som to išiel nahrávať a neviem čo všetko tak by som si proste za tým nejak stál, akože toto, toto tamto nedôstojné vreska je to DAJ MI TO, NEROB, VYPADNI, CHODA PRDELE Vieš, toto všetko, to bolo strašné si. Če to je smutné, že v tejto krajine je toľko nevzdelaných ľudí, toľko ľudí, ktorí si nevedia uvedomiť nejakú súvislosť, príčinu a následok, ktorí nerozozlajú ako proste klamlivé správanie, ktorí jednoducho sú nedôslední, ktorí sa nepýtajú, že čo s tým barakom toho počiatka v tom Francúzsku, že kde to skončilo, ako skončila tá zbierka vlastne, čo založil Matovič pre tých ľudí, ktorí tá pomoc covidová tak, že vlastne ktorý, tí ľudia, ktorí nevidia, že on nič nedokončil, čo začal. Igor Matovič o tom nevie nič. Že jednoducho, že to sú, to sú také tie jeho nášporné veci. Chcel by som vedieť, odkiaľ má tie informácie, prečo vlastne, keď sa na to, keď prišli ako, keby znáky za ním, prečo odmietol spolupracovať, prečo odmietol povedať, odkiaľ má ten obsah toho telefónu a proste všetky tieto veci okolo. Sú ľudia, s ktorými sa nemôžeš stretnúť, keď si štátnik, hej? U nás, u nás akože čo? Každý vie, že si proste, každý vie, že si závadlý človek a neviem čo, ale bum, si v smotánke v arkize, tancuješ voľno, vieš, proste toto všetko, u nás je to, u je to pomílen, môžeš si normálne pustiť si spo uh, akože tieto spoločenské relácie spred desiatich rokov a máš tam polovicu Leopoldova dneska, vieš. Že vlastne my nemáme takú, ja neviem, to nazvať, nemáme tú elementárnu morálku. Štefalik bol, Štefalik bol veľký liberál. Bol to bol to bol to človek, bol to občan, bol to človek. Ja, čo, videl som návrh vlajky, ktorú stefaní ako návrhol v Slovensku, bola to kopia síce americkej vlajky, ale aspoň to bolo zaujímavéšie, jak toto čo máme teraz. Celý rozhovor nájdete na stránke Hero Hero. Link nájdete v popise videa. Ďakujem veľmi pekne za podporu.